Kým dokončím túto vetu, pribudne na zemi 1500 ľudí. Za deň 220 tisíc. Druhu homo trvalo 2,4 milióna rokov, kým dosiahol hranicu 2 miliárd jedincov. Potom mu stačilo iba 47 rokov, aby sa rozrastol o ďalšie 2 miliardy. A potom už iba 24 rokov, aby sa rozrastol o ďalšie 2 miliardy. To bolo v roku 1998. V súčasnosti je náš čistý prírastok 80 miliónov ročne. Odhaduje sa, že miera populačného rastu už v roku 2020 klesne pod 1%, bude ďalej pomaly klesať a v roku 2100 sa zastaví. Napriek tomu do tej doby počet ľudí stúpne viac ako o 3,3 miliardy. Následky populačného rastu sú zdrvujúce nielen pre ostatné druhy a životné prostredie, ale aj pre samotné ľudstvo. Už začiatkom minulého storočia začali vedci dvíhať varovný prst a predpovedali scenáre, ktoré sa naplnili. Vzniklo mnoho návrhov, ktoré mali nájsť cestu k trvalej udržateľnosti. Recyklácia, šetrenie elektrinou, využívanie energie z obnoviteľných zdrojov, vegánstvo, sociálna ekológia, zelené technológie, futuristické projekty. Všetky ale opomínajú ten najdôležitejší problém – preľudnenie. Môže niečo také ako trvalá udržateľnosť vôbec existovať? Jedným z vypracovaných ukazovateľov v rámci snah o zmonitorovanie dopadov ľudskej činnosti je tzv. Ekologická stopa. Ekologická stopa je celková plocha ekologicky produktívneho povrchu Zeme, pôdy aj vodných plôch, využívaného výhradne na zabezpečenie zdrojov, energii, vody, potravín, oblečenia a materiálov, a na zneškodnenie odpadov produkovaných danou populáciou. Podľa výpočtov Global Footprint Network z celkového produktívneho povrchu Zeme pripadá na každého človeka férový podiel 1,7 hektára biologicky produktívnej plochy Zeme, tzv. Globálneho hektára. Priemerná ekologická stopa jedného človeka má však reálne hodnotu 2,65 globálneho hektára. To znamená, že ľudstvo prekračuje biologickú kapacitu Zeme o 55% a pre zabezpečenie aktuálnej spotreby využíva plochu zodpovedajúcu nie jednej, ale pol druha planéty. Bežná trojčlenná rodina strednej triedy, ktorá býva v byte v zateplenom dome, šetrí elektrinou a teplou vodou, nemíňa veľa na nákupy, cestuje autobusom namiesto autom, triedi odpad a stravuje sa vegetariánsky, má ekologickú stopu paradoxne približne 2,65 globálneho hektára. Čiže keby každý človek z dnešných 7,5 miliárd žil tak ekologicky ako táto rodina, stav Zeme po environmentálnej stránke by sa nezlepšil. Navyše populačný rast spôsobuje úbytok biologickej kapacity, takže férový podiel globálneho hektára toho istého človeka pri rovnakej životospráve sa znižuje, pretože každý nový človek zvyšuje celkovú ekologickú stopu. Dnes pripadá férový podiel v priemere 1,7 globálneho hektára na jedného človeka, v roku 2100 to bude iba 1,1 globálneho hektára. Napriek prechodu na etickejší a ekologicky priateľnejší životný štýl vďaka populačnému rastu, ekologická stopa a ekologický deficit rastie a biologická kapacita sa znižuje. Koncept ekologickej stopy bol vytvorený, aby odpovedal na otázku, či ľudská populácia žije v hraniciach nosnej kapacity prostredia a aby sa ľahšie dal odhadnúť dopad, aký majú aktivity človeka na prírodu. Nosná kapacita prostredia je maximálna veľkosť populácie určitého druhu, ktorá môže existovať na danom území neobmedzene dlho bez toho, aby narušila jeho produkčnú kapacitu. Životné prostredie má obmedzené zdroje, limitujúce rast populácií. Populácia, ktorá je väčšia ako nosná kapacita prostredia, využíva suroviny rýchlejšie, než ich životné prostredie dokáže regenerovať a vytvára environmentálnu záťaž väčšiu, ako prostredie dokáže absorbovať. Populácia, ktorá prekročí nosnú kapacitu prostredia, zníži celkovú nosnú kapacitu prostredia,
pretože spôsobí zníženie kvality prostredia, čiže to isté prostredie nedokáže v budúcnosti uživiť ten istý počet obyvateľov. V súčasnosti 840 miliónov ľudí trpí hladom, viac ako miliarde chýba prístup k čistej pitnej vode. Príkladom je situácia v Afrike, kde životy miliónov sú závislé na humanitárnej pomoci. Úrodná pôda je silno znehodnocovaná. Vodné zdroje sú vyčerpávané rýchlejšie, ako sa dokážu doplňať. Podľa organizácie Vegan Society sa viac ako 40% všetkých obilnín na svete využíva ako krmivo pre dobytok. Počet ľudí, ktorých by nasýtila pôda, voda a energia ušetrená na živočíšnej výrobe, pri celosvetovom 10% poklese konzumácie mäsa a živočíšnych produktov je 100 miliónov. Mäsový a mliečny priemysel spolu spotrebováva takmer 29% všetkej pitnej vody vo svete. Podľa Institution of Mechanical Engineers na produkciu 1 kg hovädzieho mesa alebo 2 kg bravčového mesa je potrebné také množstvo vody, aké bežný občan vyspelej krajiny minie za rok na sprchovanie sa, umývanie sa a kúpanie sa, približne 13 000 litrov. Organizácia pre výživu a poľnohospodárstvo uvádza, že denne vymrie príčinou činnosti človeka približne 200 živočíšnych a rastlinných druhov, čo je 1000 až 10 000 krát viac, než je prirodzený úbytok druhov. Tento stav je taký vážny, že mnoho vedcov ho označuje ako 6. masové vymieranie. Každý deň je zabitých 180 miliónov suchozemských zvierat v mäsovom, mliečnom, vaječnom a kožušinovom priemysle. Napriek snahám a nespočetným úspechom ochranárov a environmentalistov, tieto počty stúpajú, ako stúpa počet ľudí a ich rastúci dopyt a túžba po životnom priestore a s tým súvisiace zvyšovanie celosvetovej hospodárskej činnosti. Mohlo by byť riešením vegánstvo? Organizácia Vegan Society odhaduje, že v súčasnosti je na svete 250 miliónov vegánov, čo predstavuje 3,3% ľudskej populácie. My si môžeme pre príklad odhadnúť nárast počtu vegánov o 22% za posledných 10 rokov vegánskeho búmu, takže vypočítame, že pred 10 rokmi bolo na svete 205 miliónov vegánov, čo predstavovalo 3% vtedajšej populácie. Z výpočtu plynie, že napriek nárastu počtu vegánov, ktorý znamená zmenšenie percentuálneho nepomeru vegánov k nevegánom, bolo pred 10 rokmi na svete o 800 miliónov nevegánov menej. Populačný rast spôsobuje, že nárast počtu vegánov neznamená zníženie počtu nevegánov. Hoci v roku 2100 sa potenciálne populačný rast zastaví a vegáni budú predstavovať už takmer 12% populácie, vypočítané s odhadom dnešných trendov nárastu počtu vegánov o 2% ročne, predsa bude nevegánov štatisticky o 2,3 miliardy jedincov viac a podľa predpokladov FAO, Organizácie pre výživu a poľnohospodárstvo, počet zabitých zvierat v priemysle živočíšnej výroby bude minimálne trojnásobne vyšší. V niektorých vegánskych tlačovinách sa dajú nájsť výpočty, že rovnaká plocha pôdy, ktorá uživí jedného človeka konzumujúceho živočíšnu stravu, uživí 14 vegetariánov alebo až 50 vegánov. Čisto pre zaujímavosť. Predstavte si ten katastrofický scenár, keby nás bolo 14 alebo 50 krát toľko. Potraviny sú jedna vec, životné potreby, priestor a komunikácie, kanalizácie, spalovne, továrne, priehrady, priemysel a tak ďalej druhá vec. Prechod na vegánstvo má zmysel jedine vtedy, keď ušetrenú ekologickú stopu, vodu, energie a životný priestor nezaberú noví ľudia, ale využije sa na ekologickú obnovu človekom zničenej biodiverzity a ekosystému. Ďalšou teóriou je tzv. Politika dvoch detí. Prečo ani táto nefunguje? Miera pôrodnosti a
a miera plodnosti klesla na polovicu z hodnoty, na ktorej bola v roku 1970, z priemerných 4,8 potomka na 2,4 v roku 2017. Miera rastu populácie tiež klesla z 2,8% v roku 1970 na 1,18% v roku 2016. A ročný prírastok obyvateľstva sa spomalil z približne 90 miliónov v roku 1989 na 80 miliónov v roku 2016. Ľudská populácia rastie, hoci klesá miera pôrodnosti, miera plodnosti aj miera rastu. Tento jav sa nazýva populačná zotrvačnosť. Napríklad Čína so svojou súčasnou mierou plodnosti 1,57 dieťaťa na jednu ženu je dlhodobo pod úrovňou prirodzenej obnovy. Napriek tomu jej čistý prírastok v roku 2016 činil 6,28 milióna. Ako ďalší príklad môžeme uviesť Slovensko so súčasnou mierou plodnosti 1,4 dieťaťa na jednu ženu, kde pri sčítaní obyvateľstva v roku 1980 dosiahol výsledok počet 4,99 miliónov ľudí a v roku 2011 to už bolo 5,39 milióna ľudí. Za posledných 50 rokov počet obyvateľstva vymierajúceho Slovenska stúpol viac ako o petinu. Názor, že splodením dvoch potomkov sa proste nahradí jeden pár a nebude to mať žiaden veľký dopad, je klamný. Keď dvojica ľudí nahradí sama seba, dopad na životné prostredie sa zdvojnásobí. Príklad. Dvojica má v 25 rokoch dve deti, ktoré budú mať v 25 dve deti a tie budú mať v 25 rokoch dve deti. Čiže keď bude prvá dvojica sláviť svoje 75. narodeniny, celkový súčet ľudí nebude 2, ale 8. Hovoriť o nahradení samých seba by sa preto dalo jedine v takom neblahom prípade, keby dvojica vždy zomrela hneď po narodení svojho druhého dieťaťa. Recyklovanie odpadov je vec, ktorá by mala byť vo vyspelých krajinách pre každého samozrejmosťou. Rovnako je dnes pre každého už samozrejmé, že recyklovanie svet nespasí. Údaje hovoria jasne, ak by sa bežný Európan rozhodol po celý svoj život recyklovať všetky noviny, časopisy, sklo, plasty, hliník a plechovky, životnému prostrediu by tým ušetril asi 17 tón uhlíkovej stopy, čo znamená ľuďmi spôsobených emisí skleníkových plynov, najmä oxid uhličitého a iných uhlíkových plynov. Pre porovnanie, každé jedno nové dieťa predstavuje 9441 tón oxidu uhličitého. Každý človek ročne vyprodukuje 255 kg oxidu uhličitého len tým, že dýcha. Je treba 11 dospelých stromov na osobu, aby bol oxid uhličitý, ktorý vydychujeme, pohltený, a pritom podľa odhadov je denne na svete spílených alebo inak odstránených 30 miliónov stromov. Žije medzi nami plno skeptikov, popieračov a utopistov, snažiacich sa vyvracať problematiku preľudnenia. Vyznávačov najrôznejších vierovyznaní, obvykle zastrešených svojou cirkvou, hlásajúcich, že osud je len v Božích rukách a ten nám to raz určite zráta. Alebo ultraliberálov, ktorých antropocentrické idei broja za maximalizáciu možností bez ohľadu na vplyv na životné prostredie, neoddeliteľne spojené so samotným prežitím ľudstva. Tému preľudnenia označujú za antihumanný mýtus. Máme tu plno plitkých programových dokumentov, snažiacich sa zosúladiť environmentálne a obchodné politiky v prospech trvalo udržateľného rozvoja ako Agenda 21. Máme k dispozícii revolučné modely spoločnosti, ako je futuristický projekt Venus, propagujúci zdrojovú ekonomiku, inteligentné prerozdeľovanie zdrojov spojené s využívaním najnovších technológií a obnoviteľných zdrojov energií.
alebo máme k dispozícii model sociálnych ekológov s ich stratégiou zelenej politiky, decentralizácie autorít, financií, miest, poľnohospodárstva, priemyselnej výroby a zakladania sebestačných komunít obklopených organickými farmami. Čo v skutočnosti dosiahnu zelené technológie a decentralizácia? Životný priestor iných druhov bude naďalej zmenšovaný a fragmentovaný na malé kúsky. Keby nastal proces decentralizácie miest, proces fragmentovania životného priestoru iných druhov a ich vymieranie by to iba podporilo, pretože ľudia by zaberali nové a nové územia za účelom zakladania nových komunít. Samozrejme, mali by sme spotrebovávať menej, používať a distribuovať surovinové zdroje podstatne efektívnejšie a distribuovať ich takým spôsobom, aby mal väčší počet ľudí prístup aspoň k základným potrebám. Keby všetci ľudia na Zemi žili v sebestačných, striktne vegánskych komunitách využívajúcich energie z obnoviteľných zdrojov a zelené technológie, predstavovali by menšiu ekologickú záťaž. Ušetrili by zem od nemalého percenta emisí a zvieratám v živočíšnej výrobe život a nikto by nemusel hladovať. Ale mohlo by nás byť potom viac? Populačný rast by zaručil, že o 30 až 40 rokov stav zeme bude tam, kde je v súčasnosti, až na to, že alternatívy už budú vyčerpané a zem bude medzi tým zviazaná stovkami kilometrov nových diaľnic, potrubí a tak ďalej. Aký by to všetko potom malo zmysel? Slovensko nepatrí medzi krajiny, kde populačný rast predstavuje až taký kritický problém. Tento odkaz nehľadá vinníka a ani neponúka riešenia. Tie sú zjavné a propagujú ich organizácie ako Rímsky klub, Population Matters, International Planned Parenthood Federation, Population Connection, Negative Population Growth, Population Action International, World Watch Institute, Earth Policy Institute, Population Media Center alebo Global Footprint Network. Nenaznačujeme, že vegánstvo a environmentálne aktivity nemajú zmysel. Práve naopak. Ale keď sa pozrieme na hociktorú sociálnu, politickú, ekonomickú, etickú, ekologickú alebo environmentálnu problematiku s triezvou hlavou, každá z nich priamo alebo nepriamo súvisí s preľudnením. Niektoré z nich logicky z preľudnenia priamo vyplývajú. Problematika preľudnenia by mala byť vo všetkých sférach odtabuizovaná a ľudia by sa mali prestať hanbiť o nej nahlas hovoriť a hlavne by mali žiadať riešenia. Platí to aj pre environmentálne a vegánske hnutie a hnutie za práva zvierat. Pretože na svete neexistuje žiadne riešenie na zabezpečenie trvalej udržateľnosti v prípade, že ľudská populácia bude rásť.